Tu na tomto pódiu, kde stojím, sa čas zastaví. To je fakticky voľaká psychofyzická forma hedonizmu. Sústredenie je na pohyb, hudbu a tanec. Zumba za mene nije samo vežbanje, već jedan reset glave i tela. Zumba ma prebudila, rozhýbala a dobila energiou. Prichádza k uvoľneniu energie a úsmevu na tvári. Má strašne veľa výhod, motivuje na zábavný spôsob zlepšiť si kondíciu, sformovať telo. Tu chodia všetky generácie, aj moja mama, aj moja starka. Za mene je zumba lek, zábava i uživanje. Problémy a starosti sú preč a nie je priestor nad nimi rozmýšľať. Tá obyčaj tančiť niekde v spoločnosti zanikla. Toto nám je super príležitosť, aby sme sa super vytancovali, nasmiali a podelili vlastne nejakú pozitívnu energiu. Po zumbe sa cítim 15 rokov mladšia. Silné, pozitívne pocity po každej natrenovanej pesničke. A veľká vďačnosť za to, že som sa tam stretla so zumbarinkami a našou Dankou. Danka nás vždy privíta s veľkým úsmevom a vždy nám prenesie jej pozitívnu energiu. Predivna osoba koja zrači pozitivnom energijom. Danka je naozaj profíčka v tejto oblasti. Zumbu sam zavoljela i zbog Danijele, koja svojom energijom i načinom rada na nas prenosi svu tu pozitivnu energiju koja Zumba sa sobom nosi. Bez nej by toto vôbec nemalo ten nádych. Vôbec by to nemalo tú silu. Zvlášť, keď to robíme s niekým, ako čo je Danka, ktorá to robí celým srdcom. Neuveriteľne a veľmi motivujúce vidieť niekoho, že si tak pedantne a profesionálne robí svoju robotu. Domov odchádzam ľahšia na tele a na duši. Ja som tu pre nich a oni pre mňa. Reštart. Hedonizam. Láska, Uvoľnenosť, Ženstvenost. Radosť. zdravie. Senzuálnosť. Extra dobrý pocit.